Namiesto toho, aby sme v Bruseli na začiatku jasne povedali, že toto nie je naša vojna, namiesto izolácie konfliktu posiela čoraz viac krajín do vojny stále viac zbraní, stále viac peňazí. Predvčerom sa Američania opäť rozhodli a posielajú tam asi 60 miliárd dolárov. My, Európania, sme doteraz poslali okolo 100 miliárd eur. V Bruseli sa teraz správajú, ako by prehrávali v kartách. Neustále zvyšujú stávky, pretože chcú získať späť to, čo prehrali, a to by mohlo uvrhnúť celú Európu do vojny. Takže veci nejdú dobre. Ani v Amerike, ani v Európe. Neexistuje žiadna rozprávka. Musíme zastaviť provojnové vlády a vojnovú atmosféru. V eurovoľbách to môžeme v Európe zastaviť, pretože ak pošleme premiérových kandidátov, ako sme my, a väčšina z nich bude v Európe, tak európske vojnové rozhodnutia možno spomaliť, zastaviť, možno aj zrušiť. Ostatné voľby budú v Amerike s jedným provojnovým a jedným zamierovým kandidátom. Ak vyhrá premiérová strana, dostaneme pomoc aj z Ameriky. Takže v budúcom roku, v 2 voľbách, ak všetko pôjde dobre a dobrý pán pomôže, môžu v Európe a Amerike vystúpiť do popredia premiéroví lídri a potom môžeme na konci roka ukončiť vojnu.